Takzvaní návštevníci a naši výstavu očarovci výstavu výstavu dovolci, aby som dnes otvorila výstavu súdobnou súkromnej strojnou vlastnej školy v Osmolene, ktoré štúdujú v okore fotografické dizajn. A chcela by som teda aj týmto, že sme dostali taký priestor, poďakovať pánovi profesorovi Rubíkovi, ktorý to vlastne zariadil, vybavil a zároveň teda aj nám všetkým, ktorý tu vystavujete vaše diela. A to je mi tu ľúto, že teda to obecne spomínie tu večer, že sme sa tu slyšeli takto v počte, lebo si myslím, že si to zaslúži nejakú takú pozornosť a ktorým dúfam, že návštevníci prídu a nájdu tie vaše diela a ešte ich ocení. Ja by som čo sa týka podľa nejakého obsahu a nejakého zamerania obsahu na profesora Rubíka, aby nám možno povedali bližšie o tom, že vedúci týchto študentov vytvorili pod odborným dohľadom, aby sme možno bolo správne niečo bližšie. Ja vám potom máme priestor aj nám študentom. Takže ja by som veľmi rád teda predstavil výstavu výtvarnej skupiny Koltap s názvom Sondáž miesta, respektíve mesta. A možno skôr ako v samotnej výstave, tak musím vyzdvihnúť naozaj túto mladú skupinu začínajúcich autorov a autoriek, ktoré sa venujú médiu fotografie a videa, teda videového obrazu, ktorý sa naozaj úplne intuitívne sformoval v rámci teda priestorov a ateliéru na našej škole, čo bolo naozaj veľmi príjemná zmena pri hlavne tých časov, keď sme ten čas spoločne netrávili, ale naozaj sme boli voľné priestore. A bolo úžasné vidieť, ako naozaj táto nastupujúca generácia má vlastne tú chuť a takú tú dravosť proste na niečom makať a niečo tvoriť. A tým pádom sa dali dokopy s tým, že aby nám všetky verejnosti priblížili svoje prvé kroky k tomu, aby sa stali profesionálnymi výtvarníkmi, preto si aj školu sám. A čo je pre nich možno až záväzné, je to, že za ich krátku existenciu bavíme sa o tom, že samotná teda výtvarná skupina nie je staršia ako pol roka, už sa stihla teda prezentovať aj v zahraničí na medzinárodnom festivale, čo je podľa mňa naozaj obrovský úspech, takže teda práve vám by sa vám takto darilo aj naďalej a aby ste mali teda výstavných príležitostí čo najviac. No a k samotnej výstave, teda sondáž mesta, sa teda stretávame s fotografiami autoriek a autora, ktorí sa nejakým spôsobom zaoberali vlastne s verejným priestorom, ktorý ich obklopuje, prechádzali od časti teda verejné, časti intimné, pričom sa snažili teda jednotlivé architektonické prvky takým spôsobom vyňať či už z krajiny, alebo teda z toho bežného pohľadu diváka, ktorý okolo nich prechádza. A teda sa môžeme stretnúť s tým, že na fotografiách sa využívajú teda recyklované princípy starých majstrov, alebo v podstate aj nejakých prúdov, ale s pridaním teda, keď imážne vnútorné hodnoty, teda to autorov, čo je naozaj veľmi prirastný, pretože je to súdia. A je veľmi zaujímavé, že neboja sa teda pri fotografii využívať všetky dostupné prvky, či už je to manipulovaná fotografia, pritom, či sa priestor odoberá, aby vynikla samotná povaha architektúry, po prípade nejaká deformácia obrazu, alebo ďalší prvky, ktoré poskytuje vlastne súčasníci nový priestor. Na základe toho teda vzniká naozaj súbor, ktorý je za prvé naozaj anonymný, ale pritom naozaj silne odkazujúci práve na uvažovanie teda skupiny Klousa. A ďalšia vec, ktorá je zaujímavá, je to, že oni sú naozaj konzistentní, čo vidíme vlastne v týchto fotografických obrazoch, že ako keby takým bartresovským spôsobom odsúvajú autora alebo svoje autorstvo a nehávajú diváka, nech si vlastne vkladá svoje vlastné myšlenky na fotografiám bez nároku na svoje autorstvo, ale aj na svoje práve.
Ďakujem.